Takže ďakujem pekne, všetkým vám prajem príjemný podvečer. Verím, že ste dnes prežili taký oddychový deň, kedy sme mali možnosť byť možno v prírode, s rodinou, odpočinúci. Ďakujem za to hudobné číslo, za také príjemné spestrenie tohto nášho dnešného večera. Cíte sa uvoľnenie, slobodne, v dobrej nálade. Opäť dnes budeme spoločne cestovať a trochu bádať, ako tí detektívi, ako sme si hovorili včera. Dnes to bude prednáška na tému, alebo teda budeme hovoriť o dvoch postavách. Jedna je známa z Biblie a je takou ústrednou postavou Starého zákona, a to je Mojžiš. No a tá druhá je možno pre vás menej známa, ale dnes sa o nej strašne veľa píše, veľa článkov, odborných seminárov, knihy sa napísalo práve o veľmi zaujímavej a svojím spôsobom jedinečnej postave v egyptských dejinách, a to bola kráľovná, alebo môžeme povedať naplno faraón, faraónka Hatšepsut. Takže je možné, že tieto dve postavy sa niekedy stretli? Je to vôbec možné? Áno, Biblia nepíše v knihe Exodus, včera sme hovorili o knihe Genesis, o prvej knihe Mojžišovej. Dnes budeme otvárať, alebo teda sledovať spoločne posolstvo z druhej knihy. Už tento autorstvo, ten názov patrí Mojžišovi a Mojžiš podľa biblickej správy vyrastal v Egypte. Niekoľko desiatok rokov tam bol ovplyvnený touto jedinečnou kultúrou, no a my dnes budeme ho sledovať jeho príbeh na pozadí príbehov faraónky, alebo teda kráľovnej Hatšepsut. V roku 2007, sú to 3 roky, ešte ani nie celé, čo celý svet sa dozvedel, že konečne bola objavená jedna veľmi vzácna múmia, alebo telo práve už spomínanej faraónky alebo kráľovnej Hatšepsut. Už egyptológovia, možno tohto pána možno poznáte, ja som ho včera spomínal, je to doktor Zahi Hawass, riaditeľ egyptskej pamiatkovej správy, ktorá má na starosti všetky archeologické vykopávky alebo spravuje tieto veci v Egypte, je predseda tej najvyššej rady. Práve on bol pri tom, keď sa podarilo pomocou jedného zubu, ani nie celého, a pomocou analýzy DNA, ktorú dnes už vieme bez problémov rozlúštiť, to im týmto egyptologom a ďalším vedcom pomohlo identifikovať práve túto múmiu, toto telo s postavou kráľovnej Hatšepsut. Bol to malý zlomok, pozrite sa, tu chýba polovica zubu. Tá druhá polovica, to je samozrejme rentgenový snímok z lebky práve tejto múmie, ktorá viac ako 70 rokov bola v Egyptskom múzeu pohodená stranou. Dokonca istý čas strávila v údolí kráľov, tam, kde pôvodne bola uložená, v hrobke s označením KV40. Tie hrobky majú takéto označenia. Takto boli nejako skatalogizované a rozdelené. A práve táto múmia jeden čas strávila v tej hrobke, v údolí kráľov, tam, kde pôvodne bola. Potom na nejaký čas ju previezli do Egyptského múzea v Káhire, ale bola úplne stranou. Považovali ju za múmiu patriacu nejakej síce významnej osobe, ale vôbec nie nejakému faraónovi. A už vôbec nie Hatšepsut. Práve ten zlomok zubu, ktorý sa našiel v jednej nádobe, ktorá sa nazýva kanopa, tam Egypťania uschovávali určité vnútorné orgány pri mumifikácii, tak bola tam objavená druhá polovica tohto chýbajúceho zubu. A keď spravili analýzu DNA, s prekvapením zistili, že presne pasuje a zapadá a je to presne osoba a ten zub kedysi používala práve faraónka Hatšepsut. Ešte jedna vec je ale zaujímavá. Všimnite si, táto múmia není v celkom takom dobrom stave. Sú múmie ďaleko lepšie zachované, ktoré poznáme. Faraón Seti I, jeho syn Ramzes II a ďalšie múmie. Ale niečo tých egyptologov aj tak po dlhé 10 ročia nedávalo im to spávať, hoci im chýbal takýto rozhodujúci dôkaz. Pozrite sa, ruka, pravá ruka je vodorovne pri tele, čo nie je nič nezvyčajné. Ale táto ruka je
skrížená a v takejto polohe mali ruky, jednu ruku príslušníci kráľovskej dynastie, dynastie faraónov. Práve aj toto bolo jedno z takých pomôcok, ktoré pomohlo identifikovať, keď už nie priamo Hatšepsut, to pomohla až tá analýza toho zlomeného zubu alebo chýbajúceho, ale už to im naznačovalo, že sa muselo jednať o významnú osobu. Že to nebol nejaký ani len kňaz, pretože kňazi takto pochovávaní neboli alebo mumifikovaní, bol to niekto veľmi významný. No a teraz vám môžem zodpovedne prehlásiť, dá sa o tom dočítať veľa na internete, v knihách, máme tu pred sebou múmiu faraónky alebo kráľovné Hatšepsut, je to ona. A som veľmi rád a vďačný, že nezapadla niekde do zabudnutia, ale že dnes ho tu máme. Samozrejme, už len ako mumifikované telo, ale niečo dnes si o nej povieme. Dobre. Takže, Mojžiš, mýtus alebo legenda? Biblia opisuje príbeh Mojžiša v rôznych situáciách. Už jeho narodenie alebo záchrana v plávajúcom košíku v rieke Níl môže alebo vzbudí zdanie také legendy opradenej alebo možno až prehnanej na to, aby to mohla byť pravda. Biblia, budeme opäť dnes otvárať a nechať sa osloviť svedectvom Biblie, ale zároveň to konfrontovať so svedectvom archeológie, to, čo sme robili aj včera, pri Abrahámovi a pri Jozefovi. Zameriame sa a niečo si povieme aj o tej samotnej žene, ktorá bola naozaj ženou svojej doby a môžem zodpovedne prehlásiť, že ani pred tým, ani po nej, teda ani pred ňou, ani po nej nebola alebo nevyskytla sa takáto silná osobnosť, žena, aby som podotkol, v dejinách Egypta. Áno, niekto môže povedať, no dobré, a čo napríklad známa Kleopatra, ktorú poznáte z tých filmov, hej, Liz Taylorová ho tak ako zobrazila a ďalší a ďalší. Áno, Kleopatra bola tiež kráľovnou a faraónkou, môžem povedať, ale to bola úplne iná doba, úplne iná situácia, než žila faraónka Hatšepsut. Egypt vtedy za Kleopatry už bol úplne iný, a tá doba, už to bolo grécka a rímska ríša, ktorá sa rozmáhala. Aj to postavenie bolo trošku iné. No a na záver vám ponúknem jedno prekvapujúce zistenie. Je na vás, čo s tou informáciou urobíte. Ako som hovoril, cítite sa slobodne. Verím, že vás to obohatí. Dobre, takže poďme si otvoriť druhú knihu Mojžišovu, alebo ak chcete Exodus, prvé tri kapitoly. Máme tam napísané, že postavenie Hebrejov sa radikálne mení nástupom nového kráľa. Biblia hovorí, že v Egypte nastúpil nový kráľ. My sme si včera povedali, alebo skončili sme naše putovanie, naše pátranie v situácii, kedy do Egypta prichádza Jakobova rodina na pozvanie faraóna, ktorý nebol Egypťan, ale bol Semita, bol Hyksos, že akýsi vzdialený príbuzný Jakobovej rodine. Oni prichádzajú, táto rodina celá prišla do oblasti, kde práve tí Hyksosi, tí Semiti mali svoje hlavné mesto, kde bola tá krajina najúrodnejšia a najvhodnejšia pre pastierske remeslo. No ale Biblia, keď otvárame Exodus, nám podáva už úplne inú správu. Samozrejme, medzi tým prešlo niekoľko desaťročí a máme tam správu, že situácia tých Hebrejov alebo Izraelitov v Egypte sa radikálne zmenila. Na základe jedného biblického textu v prvej knihe kráľovskej, v 6. kapitole v 1. verši, tam je presne označený rok alebo ešte presný dátum, kedy Izraelici z Egypta vyšli. To znamená Exodus. Ale o tom si povieme na budúce v piatok. Tohto sa dnes dotkneme len tak letmo. Na základe toho textu my môžeme určiť aj približný rok alebo obdobie, kedy sa Mojžiš narodil. A tu ten rok máte. Ukážeme si to, ešte doložím to ďalšími informáciami. Biblii je napísané, že Mojžiš bol adoptovaný faraónovou dcérou. Nie je tam meno. Mojžiš nenapísal meno, ale napísal, že to bola dcéra faraónova. No, dcéra faraónova, to je strašne široký pojem. Kto to mohol byť dcéra faraónova? Ako vôbec vieme, že dá sa vôbec zistiť, aká žena to bola, ktorá to bola tá dcéra? No a to posledné, Biblia hovorí o tom, že Mojžiš
utiekol do púšte z Egypta, kedy spáchal vraždu, zavraždil jedného z dozorcov a potom po ďalších 40 rokoch sa vrátil naspäť do Egypta. Takže môžeme si tu hneď porovnať svedectvo, alebo teda správy z Biblie a správy z dejín, z archeológie, ktoré dnes už vieme a sú hodnoverné, sú pravdivé na základe z nápisov a rozlúštenia egyptských hieroglyfov. Takže poďme rovno na vec, ako sa hovorí. Biblia hovorí, v Egypte nastúpil nový král, ktorý Jozefa nepoznal. No a tu si kladnem otázku, ako je možné, že nepoznal vezíra alebo postavu, ako bol Jozef, ktorý zachránil predsa túto krajinu od zániku. A nielen Egypt, ale aj tie ďalšie oblasti. Palestínu, ako sme si včera hovorili, minimálne celé východné Stredomorie. Je zaujímavé, že keď porovnáme tento text s situáciou, ktorá vtedy bola v Egypte, zistíme, že tí Hyksosi, tí semickí faraóni, ich vláda v Egypte skončila. Skončila, nebolo to tiež z večera do rána. Egypťania sa proti ním zbúrili, proti týmto cudzím vládcom a zhruba v tomto roku, v tomto období, na začiatku 16. storočia pred Kristom, tých nenávidených, toto slovo sa vyskytuje, opakuje sa niekoľkokrát v egyptských nápisoch, nenávidených faraónov, tých cudzincov, vyhnali preč z Egypta. Na scénu nastupuje 18. dynastia faraónov, veľmi, veľmi známa. Bola to dynastia, kedy vládli takí faraóni ako Ahmose I, Amenhotep, Tutmozis, alebo Tutmose I, II, Hatshepsut, o ktorej dnes budeme hovoriť. S ňou spájam, alebo k nej som priradil aj ten titul dcéra faraónova, alebo to označenie biblické. A potom je tam aj postava, o ktorej sa môžete teraz v dnešných dňoch dočítať v denníku SME, o ktorý znova sa ho dotknem. Keď si zalogujete tam a dáte si tam smečku veda, tak máte tam článok o tomto faraónovi, ktorého nazývajú Napoleon Egypta. Pretože on bol najúspešnejší dobyvateľ, vojvodca v staroegyptských dejinách. Vytvoril, alebo teda za jeho vlády Egypt dosiahol vrchol moci. Niečo si povieme aj od období tzv. Novej ríši, no a potom takisto aj o faraónovi. Chcem sa dotknúť ešte tohto textu tu v tom zvýraznenej časti. Je tu napísané, že tá situácia Hebrejcov sa radikálne zmenila preto, že ten faraón, ten nový, v ponímaní nová dynastia, ktorá nastúpila, a to bola tá 18. domáca, už egyptská, nie cudzia, nie semická, ten faraón svojmu ľudu, svojim radcom povedal niečo veľmi zaujímavé. On hovorí, viete čo, musíme si dávať pozor, počínajme si múdro voči nemu, pretože ten ľud je veľmi silný, ako sa hovorí tu predtým, aby sa nám nerozmnožil, lebo by sa mohlo stať, a teraz čítate spolu so mnou, že v prípade vojny by sa aj on pridal k našim protivníkom. A ja mám tu prvú otázku. Kto to bol, tí naši protivníci? Kto to mohol byť? Bojoval by proti nám a odišiel by z krajiny. Tento text, ktorý je mnohokrát prehliadaný, alebo možno už je nám taký známy, aj tým vedcom, archeológom, možno ho považujú už za preskúmaný, práve toto posolstvo z tohto textu nám pomáha umiestniť, alebo teda nájsť s prekvapujúcim zistením, že to obdobie zotročenia a zmeny postavenia Izraela, alebo teda Hebrejov, bolo práve na začiatku tej 18. dynastie. Ja to ešte neskôr doložím. Je tu napísané, že Izraeliti už neboli slobodní, nemohli vykonávať tú prácu pastierov, ale museli stavať pre faraóna určité mestá zásobovacie, alebo ak chcete skladišne, ako sú nazývané v preklade, jednom v preklade z Biblii. Je zaujímavé, že v období, kedy nastúpila 18. dynastia, práve oblasť zemi, alebo Goshen, o ktorej hovorí aj Biblia, kde žili Izraeliti, práve v tejto oblasti sa odohrávali tie rozhodujúce boje. Nazveme to za oslobodenie Egypta spod cudzej nadvlády. Faraón Ahmose I, tu je tá zelená šípka, vyzbrojil svoju armádu. Včera som vám priblížil tú techniku, ktorú Egypťania prevzali od tých Semitov, bojové vozy.
Môžeme ich nazvať akejsi predchodcov tankov alebo modernej výzbroje. Vyzbrojil svoju armádu týmito účinnými zbraňami, naučil s nimi zaobchádzať svojich vojakov a zaútočil a postupne vytlačil tých nepriateľov, tých cudzincov z Egypta. Dostal sa až sem do delty, do kraja Goshen, kde mu trvalo 2 roky, než obsadil a dobil hlavné mesto Avaris. To je úplne tu na východe. Potom podnikol ďalšiu výpravu a dostal sa až do dnešnej Palestíny, kde zničil a obsadil poslednú pevnosť tých nepriateľov, tých hyksovských faraónov, tých semitov, ktorí tam vládli. A to nebol koniec. Ďalších faraóni, ktorí nastúpili potom Ahmosovi, obsadili takmer celú Palestínu, až do južnej a strednej Sýrie sa dostali a vytvorili z Egypta ríšu. Ešte pred pár rokmi boli Egypťania sami otroci, respektíve boli sami podmanení. A prešlo len pár rokov, 10 ročí a z Egypta sa stala veľmoc vo vterajšom svete. Je zaujímavé, že práve biblický text nám hovorí o tom, že faraón sa zmieňuje, alebo teda hovorí svojmu národu, aby tí Izraelci sa nepostavili proti nám, ako tí Hyksosi, ako tí naši nepriatelia, a neodišli by z krajiny. To je jasná ukážka alebo narážka na to, že tí Hyksosky zvyšok tých Semitov odišiel alebo stiahol sa z Egypta preč naspäť do krajiny, z ktorej sa tam dostali, do Kanánu a do Sýrie. Veľmi, veľmi zaujímavé. Tu nás som pre vás pripravil aj chronologickú tabuľku, ktorú máte aj vo svojich materiáloch. Môžete si to pozrieť. Je zaujímavé, ak by sme zobrali aspoň trošku v úvahu, že Biblia má pravdu, tak potom Mojžiš sa musel narodiť približne v tomto roku. 1525. No dobre, a čo sa vtedy stalo? Alebo kto vtedy vládol? Vládol faraón Tutmosis I., ktorý ako prvý, alebo jeden z prvých zaznamenáva na svojich nápisoch, že používal na stavbu svojich chrámov, pevností a tak ďalej semitských otrokov. Nie je tam napísané Židov, alebo Hebrejov, ale semitských otrokov. Takže je to dosť pravdepodobné, že to boli aj Židia, alebo Izraeliti. Mojžiš sa narodil práve v období, kedy Tutmosis I. bol tým faraónom, ktorý naladil tú spoločnosť veľmi tvrdo protisemicky. V Biblii máte napísané, že vyšiel určitý príkaz a nariadenie od faraóna, že chlapci majú byť čo? Usmrtení. Holokaust. Holokaust není nič nové. To sa už udialo, alebo podľa biblické správy sa už niečo udialo veľmi, veľmi dávno. Samozrejme, my vieme, že počas druhej svetovej vojny to bolo dotiahnuté do obludných rozmerov. Ale prvá zmienka o tom je už v druhej knihe Mojžišovej v Exode. Faraón hovorí, chlapcov musíme zlikvidovať, pretože z nich môžu vyrásť vojaci, alebo proste protivníci proti nám, a tak vydal to nariadenie. Je zaujímavé, že Tutmosis I. sa vyjadruje o semitoch, a teraz prepáčte za ten výraz, ale poviem ho, on sám hovorí, to sú ázijskí psi. To znamená, že človeka kladie na úroveň zvieraťa. Preňho tí ľudia nemajú žiadnu cenu. Tutmosis I. bol svojou povahou, dokonca ani nepochádzal z kráľovskej dynastie. On faraónom ani nemal byť. On sa tam dostal vďaka tomu, že sa dobre oženil. Oženil sa s dcérou, ktorá pochádzala priamo z kráľovskej rodiny. On bol generál. Mal vysoké postavenie, to je pravda, ale nebol syn faraóna. Nepochádzal priamo z tej dynastie, z tej kráľovskej línie. Potom budeme si niečo hovoriť aj o živote Mojžiša na dvore faraóna. Dotkneme sa najviac práve vlády alebo postavy faraónky Hatshepsut. No a povieme si niečo aj o Tutmosovi III., o ktorom som hovoril. Môžete sa o ňom dočítať aj v SME, v časti Veda a archeológia. Biblia hovorí, alebo píše o záchrane Mojžiša veľmi zaujímavú správu. Mnohí ľudia dnes, keď to čítajú, tak sa pousmajú a povedia, to je legenda, to je mýtus, to je proste rozprávka pre deti, ktoré možno to ešte zoberú alebo príjmu. Je ale zaujímavé, že ako som už spomínal, vtedy, keď sa narodil Mojžiš v tom období, ani sám faraón Tutmosis I. nepochádzal z kráľovskej rodiny. Bolo to vďaka tej dobrej svadbe, alebo tomu jeho sobášu, ktorý urobil a stal sa faraónom. On sám
sa ani nepočítal do dynastie, respektíve počítal, ale svoj pôvod odvodzoval od bohov, nie od svojich predkov. Mojžiš, alebo biblická správa hovorí, že Mojžiš bol zachránený v košíku v rieke Níl. A tam ho našla faraónova dcéra. Zatiaľ dávame tam otáznik. Nevieme, kto ňou bol. Kto bol tá faraónova dcéra. Tam je otáznik. Ale my vieme z egyptského náboženstva, že Egypťania verili a považovali rieku Níl nielen za symbol boha plodnosti, ktorý sa volal Hopej. Vidíte, celý je modrý. A znázorňuje požehnanie v podobe záplav, ktoré prinášala táto rieka. No samozrejme, robí to dodnes a vďaka nej práve Egypt bol bohatou a vyspelou kultúrou, ináč by tam bola vypráhnutá púšť. Je zaujímavé, že práve tá faraónova dcera, ktorá vyťahla, čo myslíte, ona, keď zoberieme v úvahu, že tá biblická správa je pravdivá, vedela tá faraónova dcera, kto je v tom košíku? Vedela, kto to je? Ja si myslím, že áno, však jej otec vydal ten príkaz. Takže vedela. Otázka je, ako je možné, že ona sa rozhodla adoptovať a prijať za svojho syna, ktorý bol synom otrokov, ktorý nemal s dynastiou a ani s egyptským pôvodom absolútne nič spoločné. Už toto sa zdá úplne nelogické a nepravdepodobné. Na druhej strane je zaujímavé, že Egypťania považovali rieku Níl za posvetnú. Natoľko, že verili v jednej legende. Zrodenie boha Usíra, alebo ak chcete v tej gréckom názve Osiris. Krátkosti vám tú legendu poviem, úplne krátko. Medzi bohom Osirisom a jeho bratom Sutechom, to boli dvaja egyptskí bohovia, alebo teda dve božstvá, boli to pôvodne bratia, došlo k sporu. Pohnevali sa navzájom. Ten spor skončil tak, že Sutech zabil Osirisa, svojho brata, jeho telo rozštvrtil na niekoľko kusov a hodil ho do rieky Níl. Ďalší egyptský boh tohto zabitého boha alebo syna bohov skriesil a tak Egypťania považovali a spájali práve Níl a to, čo prišlo po Níle práve s touto legendou pri zrodení boha Usíra, ktorý neskôr podľa egyptského náboženstva prevzal alebo odovzdal moc faraónovi, aby vládol nad Egyptom. Keď faraónova dcéra, nech už bol k ňou ktokoľvek, videla košík, ktorý plával po rieke a otvorila ho a našla tam hebrejské dieťa, dieťa otrokov, ona vedela, kto to je. Ešte raz, určite o tom vedela. Napriek tomu to považovala za dar od boha Osirisa. To je niečo, čo prišlo po Níle. Toto není len tak. A tak preto sa rozhodla, alebo aj preto sa rozhodla to dieťa prijať. Samozrejme, vyžadovalo si to aj veľkú dávku odvahy. Určite. To bolo niečo, čo sa dovtedy ešte v Egypte nestalo, aby egyptským princom sa mal stať niekto, kto je nielen, že není Egypťan, ale dokonca je syn otrokov. To bolo úplne niečo radikálne a vyžadovalo si to osobu, tú ženu, alebo tú dceru faraónovu, ktorá bola ochotná riskovať. Mojžišovo meno v egyptštine znie takto. Mose predtým bolo ešte s najväčšou pravdepodobnosťou ďalšie meno Hapi, ktoré presne súvisí s bohom úrodnosti a v preklade do slovenčiny znamená syn vody alebo zrodený, ten, ktorého zrodil boh Nílu alebo Níl, bohovia. Samozrejme, v židovskom jazyku, v hebrejčine, to meno má iný význam. Meno Mojžiš znamená, má niekoľko významov, alebo teda dva hlavné významy, a tie sú vyťahnutý, alebo ten, ktorý vyťahuje. A to sa vzťahuje práve na úlohu Mojžiša, ktorého ho Boh neskôr poveril. Vyslobodiť, vyťahnuť ten svoj národ z otroctva. Ale my sa držme toho egyptského. Mose. Hapi Mose. Toto meno je súčasťou mien, ktoré vtedy bežne nosili príslušníci dynastie faraónov. Pozrite sa. Aha, to bol zase jeden z egyptských bohov a je tam to Mose. Tut, zase egyptský boh, zase je tam to Mose. Dokonca aj kráľovná matka kráľovnej Hatshepsut sa volala Ach Mosa.
Tá dcera faraónova dala svojmu synovi meno, ktoré bolo kráľovské meno, ktoré nosili princovia, dokonca faraóni tej dynastie. To bolo úplne normálne a logické, pretože ho prijala ako dar od bohov, hoci vedela, že nie je Egypťanom. Egypťania uctievali túto rieku. Dodnes môžete v Egypte nájsť nádherné chrámy. Tento síce pochádza z obdobia Grécka, alebo grécke dokonca rímskeho obdobia, ale podstata je tá istá. Herodotos povedal, známy grécky historik povedal, Níl je Egypt a Egypt je Níl. Vďaka Nílu vznikla táto úžasná civilizácia. A to je pravda. Egypťania obetovali, stavali chrámy na počesť Bohom, a nielen Bohu Nílu, ale aj ostatným, ktorí zabezpečovali ten cyklus záplav, žatvy a toho celého cyklu, ktorý pomáhal držať túto krajinu, zúrodňovať. Pozrite sa, satelitný snímok z obežnej dráhy, z jedného satelitu. Tá malá, tenká, v porovnaní s tou púšťou, s tou pustatinou, malá, zelená, tenká línia, alebo čiara, alebo územie, kde je natlačených 96% obyvateľov Egypta dnes. Samozrejme, tu v tom, na hraniciach, alebo v tom dolnom Egypte sa to rozširuje na tzv. Tú úrodnú deltu. V staroveku bolo tých hramien asi 7. Píše o tom Plutarchos, aj Herodotos a ďalší antickí historici. Dnes sú už len dve ramená, dve veľké hlavné, tzv. Rosecké a Damietské. Napriek tomu, pomocou tých rôznych kanálov a závlahových systémov, tá delta stále je dnes veľmi úrodná. Ale toto všetko ostatné, to je bez prázdna púšť, sice sú tam nejaké vzácne kamene, dokonca aj ropa sa tu ťaží dnes a zemný plyn, ale tam nežijú ľudia, s výnimkou tej tzv. Fajumskej oázy. Ten životodárny prúd vody z Nílu tu jasne vidíte. A tak bohovia, alebo teda Níl bol veľmi, veľmi uctievaný. Ešte raz to spojím s tým, že ten košík, ktorý plával po tej rieke, faraónova dcéra verila, že to priniesli bohovia. Nie nejaká žena alebo niekto, kto hľadal záchranu pre svojho syna, pre svoje dieťa. Dobre, na chvíľku necháme Mojžiša Mojžišom a pozrieme sa na Hatšepsu, do ktorej som hovoril, že vlastne vďaka tomu nálezu máme dnes aj múmiu a ona nezmizla z dejín pamäti ľudstva a aj takisto je známa ako faraónka. Takže, kto bola Hatšepsut? Krátka analýza. Bola dcéra faraóna Tutmoza I. a jeho manželky Ahmosi. Ako som už hovoril, Tutmozis I. získal trón vďaka tomu, že sa oženil s touto princeznou, ktorá pochádzala z priamej kráľovskej rodiny. Je zaujímavé, že Hatšepsut predtým, než sa stala faraónkou, nosila jeden zvláštny titul, ktorý bol najvyšší pre egyptské princezné v egyptštine Satnesu, po slovensky kráľova dcéra. To nebolo len tak, to ako nie. My dnes povieme, no tak to je dcéra toho, to je tá, hej. Nám to nehovorí nič, ale pre nich titul kráľova dcéra, a teraz si skúste porovnať to, čo hovorí Biblia, faraónova dcéra, aj to slovo faraón pochádza z hebrejčiny. A práve v to slovo, Egypťania nevolali svojich kráľov faraóni. To je slovo, ktoré vzniklo z hebrejského jazyka. Alebo práve v tomto období vzniklo toto označenie panovníka ako faraón. Nosila titul kráľova dcéra. To bol veľmi dôležitý a veľmi významný titul. To nebolo len nejaké také označenie, ako povedzme to chápeme my dnes. Jej meno Hatšepsut v preklade znamená prvá medzi ctihodnými, najvznešenejšia z dám, proste prvá, ako môže to povedať prvá dáma, ako hej dnes prezidentová manželka alebo premiérová v našom ponímaní. Bola veľmi nadaná, priebojná a inteligentná žena. Je zaujímavé, že postavenie mužov a žien v starovekom Egypte, ženy v starovekom Egypte, v tomto období na tom boli ďaleko, ďaleko lepšie, než také ich ďalšie generácie, ako boli Grékine alebo Rimanky. Ženy v Egypte mohli dokonca vlastniť majetok. Keď sa rozviedli so svojím manželom, ich manžel ich musel vyplatiť.
ženy v Egypte mali veľmi vysoké postavenie, alebo teda boli takmer rovnocenné s mužmi. Samozrejme, nie vo všetkom. Nie vo všetkom, to nemôžeme povedať. Ale mohli samostatne obchodovať a mohli, čiže to im dávalo určitý stupeň nezávislosti. Hatšepsut bola veľmi, veľmi priebojnou ženou. Je zaujímavé, že kráľovskú líniu, to znamená následníctvo trónu, nepotvrdzoval syn, hoci vládol muž, ale boli to práve kráľovské céry, ktoré vám dávali, by som povedal, ten dôvod, alebo ktoré vás, tá svadba s tou kráľovskou dcérou práve zabezpečila, že aj ten princ alebo syn sa stal faraónom. Musel si zobrať, a tu je veľmi zaujímavá situácia, najčastejšie svoju sestru, čo nám znie absurdne dnes, ale tieto vztahy v Egypte boli, teda v kráľovskej rodine, musel si zobrať svoju sestru alebo dcéru, aj to robili faraóni, aby vlastne udržali tú kráľovskú dynastiu. Problém ale bol, a o tom Egypťania nevedeli, že svoje zohrávala aj genetika. A po čase sa tá dynastia, alebo tí faraóni vlastne sami seba, môžem povedať, nie že zničili, ale oslabili. Pretože prichádzali potomkovia z takýchto vzťahov, ktorí mali určité defekty a tak ďalej a tak ďalej. Ale o tom si povieme niekedy inokedy. Hatšepsut bola pripravovaná na post faraóna, pretože ona bola dcérou. Jej otec nemal syna. Aspoň teda nemal ho s tou hlavnou kráľovskou manželkou. Mal niekoľko synov s vedľajšími ženami, ale nie s kráľovnou. S kráľovnou mal len ju. Respektíve ešte jedno dievčatko, jej sestru, ale to tá zomrela ešte v malom veku, čo v Egypte bolo bežné. A tak pre Hatšepsut bol jej otec veľkým vzorom. Tu ho máme, tu je zobrazený, tu je jeho socha, a tu je jeho podobizeň. Práve Tutmozis I. vďačil tomu, že sa stal faraónom, práve Sobášu s kráľovnou, alebo hlavnou manželkou, hlavnou kráľovskou dcérou, princeznou Ahmosou. Ona nosila takú korunu v podobe supa, vidíte. To je jeden z egyptských bohov a symbol postavenia kráľovej manželky. Tutmozis I. dobre vedel, že on sa dostal na trón len vďaka tomu, vďaka tej svadbe. On svoj pôvod odvádzal alebo zdôvodňoval zásahom bohov. A jeho dcéra možno urobila niečo, čo pre Egypťanov bolo veľmi netradičné a napriek tomu to považovala za zásah bohov, alebo mohla považovať. Dobre, vláda Hatšepsut. Hatšepsut, keď vyrastla, zhruba mala 15-16 rokov, dá sa to presne overiť z knihy jednej francúzskej egyptologičky, ktorá sa zaoberá podrobne jej životom, vydala sa za svojho brata. Vidíte to? Sestra a brat sa spájajú do jedného manželského zväzku. Prečo? Pretože chcú udržať čistotu tej kráľovskej dynastie a línie. Zobrala si svojho nevlastného brata Tutmoza II. Stále je tamto meno, pozrite sa. A Mojžiš, ak by sme trošku pripustili, nosí to isté meno, alebo takmer to isté, ako jeho ako tí súčasníci, ona sa vydala za svojho brata a dostala ďalší titul. Veľká manželka Amonova. Amon to bol hlavný egyptský boh v tomto období. Spolu mali dieťa, princeznu Nefrúre. Boli tam aj ďalší chlapci. Podľa biblickej správy Mojžiš vyrastol na dvore faraóna. Archeológia nám potvrdila, že vtedy, alebo okrem iných, tam boli chlapci alebo princovia, ktorí sa volali. Pozrite sa. Zase je tamto meno. Stále to tam je. Len predtým je niečo. Amen, to znamená boh Amon, a Vaj, bohyňa Vedžet, ochrankyňa Egypta. Stále to tam bolo. Ale to Mose tam máte. To tam stále je. Biblia hovorí, že Mojžiš bol mocný v slovách a v činoch. Hej? Áno, musím povedať, že žiadny hieroglyfický nápis o Mojžišovi sa nenašiel dodnes. Toto dal postaviť Mojžiš, alebo Mose, alebo nejak iná. Nie, zatiaľ ho nemáme. Ale napriek tomu to pozadie a tá situácia v kráľovskej rodine, v krajine, ktorú opisuje Exodus, až pre mňa, až neuveriteľne zapadá do tej skladačky práve tohto obdobia. Po smrti svojho manžela, to znamená Tutmoza II., Hatšepsut preberá vládu do svojich rúk. Ale nebolo to z večera do rána. Bolo to postupne. Dokonca sa odvážila urobiť to, že vyhlásila, dala vyhlásiť o sebe,
že je mužom a ženou v jednej osobe, čo neurobil nikto pred ňou a nikto po nej. To bolo veľmi odvážne. Na to potrebovala mať za sebou vplyvných ľudí. A viete, kto boli? Boli to Amonovi kňazi, o jednom vám za chvíľku poviem. Vďaka nemu a jeho podpore toto si mohla dovoliť spraviť, ináč nie. Ináč by jej to slovensky povedané neprešlo. To už by bolo príliš. Mojžiš ako budúci faraón, tak to je veľmi vážne odvážne tvrdenie. Napriek tomu je tu ešte jeden malý chlapec, spomínaný Tutmozis III., ktorý sa narodil nie týmto našim dvom manželom, to znamená Hatšepsut a Tutmozisovi II., ale narodil sa vedľajšej žene, teda nie kráľovnej, nie hlavnej manželke. Bola to jedna z tých dám z háremu, ktorých faraóni mali. Dokonca sa vieme aj jej meno, volala sa Isis, ako tá bohyňa, vidíte, to veľmi úzko prepojené. A ona bola matkou tohto Tutmosa III., ale on bol ešte malý chlapec v čase, kedy už Hatšepsut bola dospelou ženou, kráľovnou a vládla, alebo sa pripravovala na vládu. Napriek tomu prijala tohto chlapca, nevlastného syna, môžeme povedať, za svojho spoluvládcu, ale ešte počas tej spoluvlády alebo na začiatku tej spoluvlády sa rozhodla všetkým Egypťanom vyhlásiť jednu dôležitú deklaráciu. Niečo, čo všetkých ohromilo. Božské zrodenie. Ona vyhlásila, že jej otcom nie je ten Tutmozis I., ten jej otec, ale bol to sám hlavný egyptský boh Amon, ktorý tu sedí na tróne a ktorý požehnáva so svojimi rukami a práve jej, toto je ona, to sú jej kartuše, to znamená jej meno a hieroglyfy, ktoré nám oznamujú, že Amon odovzdáva Hatšepsut vládu a moc nad Egyptom. To by ale nedokázala nikdy, keby nemala na svojej strane Amonových kňazov a hlavne jeho ich šéfa, toho chrámu, veľkňaza, ktorý sa volal takto, Hapusenek. Mala vo svojej vláde aj vezíra, ktorý sa volal Ahmose, znova je tamto meno, a ešte jeden muž, ktorého meno máte tu, volal sa Senenmut, ktorý bol hlavný architekt, mal na starosti správu, zásobovanie dvora a dodnes nevieme presne, aký vzťah bol medzi Hatšepsut a týmto pánom, touto postavou. Je to proste záhadný človek. Napriek tomu bol v jej blízkom okolí. Biblia hovorí, že Mojžiš bol na egyptskom dvore do svojich 40 rokov, ale na prvý pohľad nám to možno ani nesúvisí s tou témou. Tu máte zobrazenia faraónky, tu je ešte ako kráľovná, už má tú korunu alebo tú pokrývku hlavy, ktorú nosili faraóni, ale tu už je aj s bradou, pozrite sa, ktorú nosili len muži. Samozrejme symbolická brada na sochách zobrazená. Je zaujímavé, že počas jej vlády Egypt prestal viesť vojny, ktoré viedol jej otec a tí ďalší, tí prví, tí, ktorí vlastne vytvorili tú ríšu opäť, ale Hatšepsut sa zamerala, ako to môžem povedať po našom, na vnútorné problémy, alebo problémy, na vnútornú obnovu svojej krajiny. A tak, počas jej vlády nastal veľký hospodársky a kultúrny rozmach. Veľký rozmach stavebníctva. Stavalo sa v Karnaku, kde bol hlavný chrám. Tak áno, musela si držať podporu tých Amonových kňazov. V Memfise, takisto aj v Núbii, v dnešnom Sudáne. Dala si postaviť nádherný chrám, ktorý je jedinečný a dovolím si povedať, že patrí k najkrajším chrámom, ktoré sa nám zachovali v Egypte. Dnes sa nachádza v Del el Bahri. No a uskutočnila aj výpravu do krajiny, taký exotický názov, Punt, egyptológovia túto krajinu kladú do dnešného Somálska, že sa mohla nachádzať v Somálsku, zhruba, približne. No, pozrite sa, toto je chrám v Del el Bahri, chrám kráľovnej Hatšepsut, takzvaný zádušný chrám. Viac ako 30 rokov pracovali poľskí archeológovia a reštaurátori na ňom a dnes je v veľmi zachovalom a dobrom stave ten chrám, obnovený, malby, sochy. Je to nádherná stavba. Tu je ďalší pohľad. Nie je to krása? Všimnite si, tie skaly, na druhej strane tohto údolia, alebo za tým kopcom je údolie kráľov. To bolo veľmi úzko prepojené.
Samozrejme, súviselo to s uctievaním kráľov po ich smrti. Vedľa sa nachádza ďalší chrám, ktorý dal postaviť faraón, ktorý žil zhruba 600 rokov pred Hatšepsut. Nádherná stavba. Tu je zobrazený jej otec, ktorý obetuje bohu Horovi so sokolou hlavou a práve Hatšepsut zasvetila tento chrám aj svojmu otcovi, ktorého mala veľmi rada. No a nosila aj ten titul faraónova dcéra. Je tu ale niečo vymazané a zmazané. Tu to možno vidíte. Viete, čo to je? Je to práve jej meno. Hatšepsut bola systematicky vymazaná z egyptských dejín. O nej sa nikto nemal v budúcnosti dozvedieť. Otázka znie, prečo? Prečo prekážala a komu prekážala, že ho nechal vymazať? Ten panovník alebo faraón, on nezbúral jej chrám. Na čo by to robil? To si ani nedovolil. Jemu stačilo vymazať jej podobizeň, zobrazenie, jej meno, kartuše a tým vlastne ho zbavil večného života alebo večnej spomienky a uctievania. Takto asi mohol vyzerať ten chrám staroveku. Nádhera, nádhera. Egypťania boli majstri, naozaj. Zahrady, jazierka, krásne, proste krásne, nádherná stavba. Toto je časť z malieb, alebo teda z reliefu, ktorý hovorí o tej výprave do vnútra Afriky, do dnešného Somálska. Toto je zaujímavý obrázok. Určitý paradox. Somálsko je dnes na pokraji občianskej vojny, aj tam sa stále bojuje. Možno ste počuli, alebo sledujete aj to, že tam v tej krajine niekoľkokrát ho postihol hladomor, áno. Somálsko je proste jedna z najchudobnejších krajín Afriky. Ale vtedy v staroveku to tak nebolo. Súdim podľa postavy tejto kráľovnej, ktorou by práve ona, vidíte, ona nejakou núdzou asi netrpela veľmi však. Taká dosť pri tele vyzerá by táto pani. Takže ako, hej, nie vždy to v Afrike bolo takto, také zle, ako je to dnes. To je domorodá vládkyňa z tej krajiny Punt, alebo teda z toho územia. Tu na Egypťania prinášajú ako dary kadidlový strom, kadidlo, ktoré potrebovali na svoje obete a ďalšie a ďalšie zvieratá, opice. Je to veľmi zaujímavý opis tej výpravy. Je to veľmi dôležitý aj kartografický údaj. No, tu máme jeden z najvyšších, respektíve toto je najvyšší obelisk, ktorý dodnes stojí v Egypte, ktorý si dala práve urobiť Hatšepsut, alebo teda bol urobený na jej príkaz. Na druhej strane máme mapku Egypta, kde vlastne vidíme tie oblasti, kde všade ona stávala a obnovovala tú krajinu po tej niekoľkoročnej nadvláde tých cudzincov, tých Hyksosov, ak to si ešte pamätáte, ale verím, že áno. Čiže za jej vlády panoval veľký rozvoj umení, podporovala umenie. Spomeňte si, Biblia hovorí, že Mojžiš bol silný v slovách a činoch. Je možné, že aj on sa zúčastnil výpravy do vnútra Afriky, do dnešného Somálska. Je to možné. Nemáme o tom zápis, ale záznam, ale pripustiť to môžeme. No, pozrite sa. Nádhera. Nádhera. Toto je jeden z chrámov v Luxore, kde sú zobrazení faraóni. Je zaujímavé, že Egypťania stavali chrámy z kameňa, z materiálu, ktorý vydrží podľa ich viery alebo ich vnímania večne. No a do dnes tie chrámy tu sú. Samozrejme v troskách, ale sú. Tamto tie ďalšie, tie obvodové múry, tu vidíte trošku, sú postavené z tehal. Tie už sa dávno rozpadli. Tie už sú dávno preč. Ale kameň zostal. Nádhera. Nádherné chrámy. Vnútro chrámu. Pozrite sa. To je veľký Amonov chrám v Karnaku. Keď vstúpili kňazi alebo obyčajný Egypťan do čo len na nádvorie, ďalej sa ani nedostali do tých ďalších častí chrámu, tam obyčajní smrteľníci nemohli ísť, ten egyptský človečík ani na chvíľku nemal zapochybovať o tom, že faraón a všetci bohovia sú tí, ktorí nielen vládnu v Egypte, ale vládnu na celom svete. Chrám pre Egypťanov znamenal akýsi svet v malom. To bol pre nich, ich znázorňoval celý svet, ten poriadok sveta, to, čo mu vládli, alebo tú harmóniu, ktorej vládli egyptskí bohovia. Tu ich máte. To muselo byť nádherné a veľmi silne to emotívne pôsobilo na vnímanie, na cítenie tých ľudí. Náboženstvo vtedy a dnes
respektíve tá spojitosť so životom ľudí nás na Slovensku v 21. storočí a v Egypte v staroveku je úplne niekde inde. Herodotos povedal o Egypťanoch toto. Nikde inde na svete, teda v tom známom svete, som nenašiel viac nábožnejších ľudí, než sú Egypťania. Zaujímavé. Hej, ďalší obrázok. Ďalší chrám, bohyne Hathor. Proste nádherné stavby. A ešte jeden obrázok z chrámu bohyne Isis, ktorá, alebo Eset, ak chcete. Tiež nádherné stavby to museli byť. Samozrejme, všetko bolo postavené z kameňa. No a vďaka tomu dodnes máme tie zvyšky týchto chrámov zachované v Egypte. Tu nám máme na obrázku muža, ktorého som spomínal, ktorý sa volal Senenmut, ktorý bol akýmsi poradcom alebo hlavným architektom aj toho chrámu Hatshepsut, ktorý drží v rukách toto malé dieťatko, je to dievčatko, Nefrure, to znamená dcéru Hatshepsutinu. Niektorí egyptológovia tvrdia alebo predpokladajú, že on bol jej otcom. Že to nebol ten faraón, ten Tutmosis II, jej manžel, ale že ona mala tento jej poradca bol niečo viacej než len poradca. Ale to sa nedá jednoznačne dokázať. To je skôr otvorená otázka. Mohlo to byť? Nemuselo. Určite mal na starosti ako hlavný dvorán alebo architekt aj výchovu tej jej céry, tej princeze Nefrure. Toto je krásna socha, však? Páči sa vám? Nádherná. Toto je Tutmosis III. To je ten najväčší dobyvateľ. A ja verím, že práve on poznal Mojžiša. A on sa stal faraónom namiesto neho. A teraz si poviete, uj, tak to je silné tvrdenie. Ako to chceš dokázať? Alebo aspoň naznačiť niečím. Tutmosis III. Nemal byť vôbec faraón. On nepochádzal z priamej z tej kráľovskej rodiny. On bol synom druhoradej manželky, vedľajšej, nejakej jednej z toho háremu. On sa na ten trón ani dostať nemusel, ale dostal sa. Dostal sa tak, že sa oženil s princeznou Nefrure a stal sa faraónom. Nádherná socha. Pozrite sa ten výraz tej tváre, taký veľmi zvláštny. Ako ani úsmev, alebo trošku úsmev, no to je také typické egyptské umenie Novej ríše. Imperiálne obdobie. Faraón je boh. Kto sa mu môže rovnať? No a Biblia niečo o tom aj hovorí. Mojžiš utekol do púšte. To je ďalšia zmienka. Ale vráťme sa k Hatshepsut. Hatshepsut vládla 22 rokov. 22 rokov vládla ako faraónka. To je niečo, čo sa v dejinách Egypta už viacej nestalo. A v takejto podobe určite nie. Stále verila, že faraónom bude Mojžiš a nie Tutmosis III. Je zaujímavé, a v tých materiáloch máte napísané, že Hatshepsut najprv vládla, alebo na začiatku vládla spolu s tým Tutmosom III, s tým svojim nevlastným synom. Ale v druhom roku tej spoluvlády sa stalo niečo zaujímavé. Keď boli v chráme, tak počas tej procesie ten Amonov kňaz jej ukázal, aby sa postavila na miesto, ktoré patrí faraónovi. No a ona to urobila. Postavila sa na miesto a tým vlastne bolo všetkým ukázané, že Amon, najvyšší boh, si ho vybral za budúceho následníka. Alebo teda za vládkyňu Egypta. Ale je zaujímavé, že táto veštba, alebo toto proroctvo, toto posolstvo, sa naplnilo až v 7. roku tej spoluvlády. Ja sa pýtam, prečo čakala 5 rokov? Prečo to nespravila hneď? Alebo po roku, po dvoch? Nebolo to snáď preto, že túžila a chcela presadiť na trón svojho tiež nevlastného, ale adoptovaného syna Mojžiša, ktorý síce bol hebrejským otrokom, ale bol vytiahnutý z Nílu, bol poslaný jej od bohov, aspoň ona tomu tak verila, a nie Tutmosis III., ktorý mal prámalý dôvod sa stať faraónom, pretože bol len manž synom nejakej vedľajšej háremovej princezny. Ale Hatshepsut sa chopila svojej vlády až po 7 rokoch, v 7. roku tej spoluvlády. Prečo to robila? Prečo to neurobila hneď? Neviem. Je to zaujímavé. Biblia hovorí, že Mojžiš zabil Egypťana, utiekol na púšť do krajiny Midian. Včera som vám spomínal príbeh jedného muža, ktorý sa volal Sinuhet. A je zaujímavé, že on utiekol do oblasti tiež s podobným názvom. Alebo nachádzal sa v oblasti dnešného Midianu. To znamená na hraniciach Sinajského polostrova a Arábie.
Je zaujímavé, že postupne počas tej vlády Hatšepsut Amonoví kňazi si ale vybrali za nástupcu a potvrdili ako spolunásledníka trónu a spoluvládcu práve Tutmoza III. Nebolo to snaď preto, že Mojžiš jasne tým svojim postojom, že zabil Egypťana, že odmietal prijať egyptské náboženstvo, sa jasne postavil proti Amonovým kňazom, proti tej vterajšej moci, ktorá tam bola. No a je tu potom aj snaha vymazať spomienku na vládu. Prečo? Prečo Tutmozis III. Vymazal spolu so svojím synom a Ahmosom II. Vymazali spomienku na Hatšepsut, na vládu tejto vynimočnej ženy. Prečo to urobili? Zamurovali jej pilóny, obelisky, dokonca ničili jej sochy. Prečo? Nebolo to snáď preto, že chcela presadiť na egyptský trón Mojžiša? A to im samozrejme vadilo? A to neboli ochotní pripustiť? Skúste rozmýšľať. Ja vám nedám odpoveď jednoznačnú. To sú otázky. Ale skúsme to vnímať na pozadí práve tohto zaujímavého príbehu alebo detektívky, ako sme už teraz si hovorili. No a prichádzame k záveru. Prekvapujúce zistenie, aspoň pre mňa. A možno aj pre vás. Mojžišov príbeh, tak ako je napísaný v Biblii, pozoruhodne zapadá do chronológie 18. dynastie faraónov. Príliš veľa zmienok, aspoň na začiatku, je o tom, že faraóni mali veľký problém s následníctvom. To znamená, že na to, aby sa nejakým faraón, muž, stal tým faraónom, musel prijať oženiť sa buď so svojou sestrou alebo s tou princeznou. Príliš veľa božských zásahov tam je, vrátane Hatšepsut, jej vlády, jej programu a jej postavenia ako faraóna. A práve do toho pozoruhodne zapadá tento môj príbeh aj z Biblie, než do iných dejín egyptskej ríše, alebo teda Egypta starovekého. Ďalšia téma, ktorá je ďalšia k samostatnou kapitolou, sú tie tzv. Egyptské rany. Ale tie súvisia už s exodom, no a to bude prednáška na budúce. Takže na budúce si niečo povieme o tom, či vôbec je možné, že nejaký exodus sa odohral. Toto sú také len určité, to je taká určitá pozvánka pre vás, aby ste mohli prísť, a verím, že prídete aj v piatok, teda budúci týždeň, kde budeme spoločne hľadať a pátrať po tom, či naozaj nejakí otroci boli. A tu vidíte jasné svedectvo, že áno, vidíte, že sú bieli, že sú semiti. Toto je Egypťan, ako som vám hovoril, tmavší, takú červenú fialovú pokožku má. A práve oni, o nich sú mnohé zmienky, že pracovali na stavbách pre faraóna. Ale to už zachádzam do budúcej témy, čo nechcem robiť. Takže dnes verím, že som sa zmestil do limitu, podstatne, že to je aj náhrada za včerajšok. A dnes sme si priblížili tento príbeh. Máte tie materiály, prosím vás, len o jedno. Rozmýšľajte nad tým. Už teraz som vám povedal, že ja nepoviem ani jedno tvrdenie, že bolo to takto a nejako ináč. Nechcem byť takýto prednášateľ. Nechávam to na vás. Rozmýšľajte. Skúste analyzovať to, čo som vám, alebo teda porozmýšľať nad tým, čo som vám dnes ukázal, alebo tie informácie. A verím, že ten záver, ku ktorému vy dôjdete, bude ten správny. A o tom sú aj tieto prednášky. O tom je aj posolstvo Biblie. Pre mňa táto otázka dnes už je vyriešená. Ja Bibliu prijímam a verím je, pretože sa mi ukázala ako dôveryhodná kniha. Aj z hľadiska histórie, dobového pozadia, aj príbehu Mojžiša a faraónky, alebo teda tej kráľovnej Hatšepsut. Ďakujem vám za to, že ste prišli. Prajem vám príjemný týždeň a verím, že sa v piatok opäť stretneme na týchto miestach a budeme spoločne pátrať po a rozoberať, analyzovať ďalšiu zaujímavú tému, a ňou je exodus Izraelcov, alebo teda Židov, Hebrejov z Egypta. To obdobie, kedy boli utláčovaní, ale kedy vyšli z Egypta. Či vôbec niečo také sa mohlo odohrať v egyptských dejinách. Takže ďakujem vám a prajem vám ešte príjemný večer.